Ahojte, ja som Elizabeth Mulnerová a som na obíčku dneska, dačo skate obí, či, bike obí a vlastne, čo nemám ovládať. Hej, a trošičku tu budete počuť hudbu, lebo moja sestra počúva, teda kúka. Počkaj, ho nájdem, a zober si ho. Ja som jej dala toto už, takže v pohode, lebo ja som a proste ja milujem. Ja proste mám rada takéto obíčka a blbosti, hej. Môžem si párkrát aj zjazdiť, aj všetko možné, ale proste takedy mi to moc nevyjde a máme skip stage, ale zatiaľ nepotrebujem žiadne skip stage, takže zatiaľ mi to všetko ide, ale ideme sa pozrieť, čo máme vo vaku. To ja nevím. A majú tu aj nové vrty, pozerajte, koľko je, až 52. Dneska neurobíme všetky, ale môžeme si to urobiť do takých týchto sérií, že dneska urobím prvú sériu, zajtra urobím druhú sériu. Budem sa snažiť, aby videá vychádzali každý deň. A proste budem sa snažiť, nech videá vychádzajú aspoň každý deň. Aj keď asi možno každý deň nebudú vychádzať, ale budem sa aspoň snažiť proste. Lebo proste chápeme sa, takedy mi to, teraz napríklad mi to seká, lebo to hrám na mobile. Ale budem si musieť vyčistiť mobil a keďže chcem aj robiť z iných týchto sériu, z iných hier, takže napríklad z takých hier proste a blbostiach a debilinách. Proste rada by som chcela torti. Rada by som proste chcela urobiť takú sériu. Zajtra idem do školy. Som piatačka. A zajtra máme korčuliarsky, takže nám odpadávajú 2 hodiny. Lebo zajtra máme 5 hodín a prídeme až na 6 hodinu. Po tretí odchádzame. Fakt sa teším, lebo moje spolužičky mám najlepšiu kamošku. A 2 teda najlepšie kamošky a milujem ich. Ich proste mám rada. Nechcem nadávať, pretože budú to možno pozerať aj malé deti. Jo, nič proti malým deťom, jo. Ale tak, no. Nech sa neučí takéto hnusné slova. Ja už som snila, ja už chcem chodiť, ak by sa dalo, na takú školu, jazdeckú školu, ak by som kde našla jazdeckú školu, tak by som chodila na jazdeckú školu, lebo proste mám rada, ako som už hovorila, mám rada kone a rada jazdím. Chodíme takedy jazdiť a vlastne preto by som chcela ísť jazdiť a také blbosti do papučky. Áno, papučky. A také veci, takže bude to teda bude to trošičku zlé, lebo tá kvalita nebude najvýbornejšia. Na budúce si semka zoberiem aj moju sestru, ak bude chcieť. Lebo s ňou je dobrá zábava, keď natáčame. Že mám pravdu. Na ty.
A nepočuje, je hluchá. Nepočujem, no, nezajímajú ty tvoje Ach bože, hrám toto, ale tak no. Lebo ja budem ešte... Tak prehovorím ju, aby mohla ísť aj ju do videa. Ach bože. Všetci sa tu dneska trošičku hádať. Pravděpodobnost nalezení šmolíčka během hádky se blíží nule a proto vám navrhuji začít ho rychle hledat. No, takže moc ráda som do Rímavskej Soboty, ja neviem skákať, som zistila, že neviem skákať. To akože, to sme iba na 42%. By som si chcela stlmiť zvuk. Pozor, může to být nebezpečné. Dobre. To sme len tak dali teraz. To vypadalo jak na takom saláši, keď dojíš krávy. My sme sa dneska pohádali, lebo ja som Bčko a my sme sa pohádali s kamarátkami, lebo za to, že sú Bčkári lepší než Ačkári, ale posuďte sami, kto je lepší, Ačkári či Bčkári. Proste sami to posuďte. Nemám v Ačkách kamarátky, ale nováčku. Ale dneska sme sa proste pohádali na telesnej, lebo sme hrali vybíjanú a Ačko proti Bčku a tak trošičku sme sa potom pohádali, moc pohádali. Až moc. A sme asi na seba nahnevané. Zajtra to zistím. Ale dúfam, lebo doktori sa snažili nás zastaviť, aby sme sa ešte nepobili. Lebo my, dievčatá, sme všetkého schopné. A proste, keď sme niečoho schopné, a ja neviem skákať, tak sme proste niečoho schopné. Sme schopné skočiť z okna, takže v pohode. Ale vy, detičky, čo tam kúkáte, jo, tak sa neučte, prosím, lebo bude zle. A nikdy mám radšej hovoriť, nikde bývam, lebo by to asi nedopadlo moc dobře. Doriti, ja som Češka do piči. No dobře. Ale ja už čo? Lebo dneska sme si robili prank na spolužiečku. Že vlastne... Prank na spolužiečku, že vlastne toto. Že sme rozprávali po česky. A ak chcete, tak vám potom pustím video, ale neviem, či chcú byť v závere, takže zajtra sa aj spýtam. Ale zajtra chcem urobiť ďalšiu sériu tohto a možno táto séria prvá sa trošičku predloží na zajtra, pretože som zistila, že neviem asi skákať. Ja som sprostá, prísahám. Nie. Jos. Prednekos. Teraz som sa hrala čo na opicu. Ja už som taká rada, že zajtra idem konečne na... Musela som si počkať 3 týždňa, aby sme mohli ísť na korčuliarsky, lebo Natália, moja segra, ktorá má 8, išla skôr než ja. A to ma tak nasralo. A ja som si bola taká istá, že pôjdeme nie tento týždeň, viete? No teda nie tento týždeň, kedy ho vydám, toto video, ale minulý týždeň, že pôjdem ten týždeň, víte? A je také, že pôjdeme tým týždňom, no tak čo už, no. Sa to dá povedať, tak, no. A potom iba zistím, že od spolužieček ideme 22. Čože si povedala, čo ideme, kedy ideme? Doriti, ja nie som tu taká, toto, nie? Som si iba povedala, že niekoho tu asi niečo zaujíma,
tak som si proste povedala, že tak asi nevieš čo, jak. Oni sú zase múdrejší, ale nejdem posudzovať. Proste vy povedzte, či kto je lepší, či Ačko, či Bčko. Nahám to na vás, sa mi to seká. Ja si idem asi potom po tejto sérii po tejto mojej sérii, tak si potom asi idem ešte urobiť čistenie mobilu, lebo mi to seká. A to mám náhodou dobrý mobil. Ale... Podle mých výpočtů si na řadě ty kutile. A podle mých, kdybyste místo povídání radši šmouli... No tak čož. Tak čož. Ja by som sa trošičku... Tortiky, prečo musím byť... Už to video má už 11 minút a ja tu padám do prázdna, ako na schvál. Prečo padám do prázdna? Ako na schvál, keby som to robila, ale ja to nerobím na schvál. Jup, yes. Nie, prosím. Tak to čo malo byť za skok, ako... Ako... Doriť. Ja nie som dobre rozbehnutá. Preboha. Dobře ti tak. Promiň, že jsem tě zranila, ale nedal jsi mi na vybranou. Mám černý pásek ve šmoule. Je, máš třísku. Nejspíš si ji zadřel o kladru. Přestaň už radši. U takového obrany to opravdu směšné. No, dobré. Teď s ní budu muset pomoct. Už prosím. Řekni to. Nesmím šmoulinku. Prosím. Vím, že toho budu litovat. Dobrá, ukaž mi ten palec. Jo. No, začínáš mě vytáčet. Ukaž mi ten palec. Dobrá, teď se ti to pokusím vyšmoulit ven. Maličko to zabolí. Proč chlapi nesnesou bolest? Hej, to je inak pravda. Chlapi, pre vás, proč neznesete bolest? A ja sa idem sústrediť, ja nejdem rozprávať, lebo vypadá to tak, že keď rozprávam, tak to nedávam. Takže teraz mám chvíľku bez rozprávania. A poděkuješ mi později. Měj se tlama. No dobré, dali sme to. Aspoň dáko. Nejspíš má zas úpal ze sluníčka. La, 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 la. To zní dobře, muzikante. A zase, začala som rozprávať a zase sa mi to nedarí. Ja mám takú tuto. Keď rozprávam, tak mám takú tuto. Za chvíľu tu budeme mať to video hodinu. Ja nechcem. Nie. Ja nikoho si to... Dobre, takže dostanem sa aspoň do tej 80-ky a končím video a potom vám urobím toto.
Přece šel za mnou. To je od tebe ošklivé. Jsi moc zlý obr. Co tady u nás dělá Klára? Musíme zachránit Smolinku, aby... Vypadá to, že jí nese kytici. Kytky... To si nebude dovolovat. Naseč! Poučitelný. Co? Klamo, tohle nemůžeš mým přátelům dělat. Raději běž pryč. Kša, no tak. Ne, Klama zůstat s krásnými vlasy. Tak jo, tak pojď, ukážu ti cestu ven. Budeš v pořádku, siláku. Vy tři sledujte je. Spolehni se, taťko Šmoulo. Jo, a posledné. Já už to nezvládnem do stovky, jo. Ale víš, procházet se sám je taky fajn. Tak jsme tu. Čím už to máme? To